Sme pri Červenej väži asi 10 minút do cesty. Nie je síce červená a nedá sa na ňu výjsť, ako sme čakali, ale je to nejaká zrúcanina. No, nič tu nie je proste. Tu ani sme sa nič nedočítali. Mala to byť nejaká výhľadka a takto, ale... Toto bol zábavný podnik? Áno. Zábavný podnik. My sme tu s kapelou hrávali tu na vonku, takže tu nás sa veselo žilo, ale... Aha, a čo sa s tým stalo? Tak prišli kapitalisti, tak to sa to... Zatvorili a nič. Ale viete, toto dal postaviť Winter. Toto ešte... To to odtiaľ ide, viete, to komunisti prevzali od Wintera. Winter a on s tým plánoval, že to bude reštaurácia alebo áno, aj to bola reštaurácia. Aj, keď on to vybudoval, tak sem chodili pacienti a dokonca z celé Lanovku, odtiaľto do Piešťan, do mesta. Áno. No, čiže to mala byť taká atrakcia. A už všetko. A už nikdy tu z toho nič nebude. To už teraz koniec. Že vlastne to dobre. Ale v 70. rokoch, hovorím, ja si pamätám, tu ešte sa veselo. Čiže v 70. rokoch to bolo, ale potom komunisti to vlastne zničili. Áno, potom po komunistoch kapitalisti prišli a tí to už... Úplne zničili. Za komunistov to ešte trochu išlo, ako jednota to mala akože reštaurácia, tak... Čiže tu bola reštaurácia, kade čo? A už je to koniec. Pekne choďte ako... Dobre. A doľava ideme doľava na kopec. Peknú. Dobre, tam je cyklochodník. Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia.